Dnes si ukážeme veľmi ichlú pascu vo viedenskej hre. Čauky mňauky, zdravím vás Myšík a vítam vás pri party, ktorú mi len nedávno poslal môj priateľ Martin Hunčar z turnaja v Olomouci, kde takto ichlo vyhral svoju partiu. Ale ešte predtým, než vám ukážem túto fintičku, s ktorou sa teda podelil a ja sa s ňou idem podeliť s vami, nezabudnite dať odber tomuto kanálu, aby sme sa tu mohli takto častejšie stretávať. No a partia bola veľmi krátka, iba 9 ťahová, prišlo E4 i E5, jazdec na C3, teda miesto toho klasického vývinu, jazdec na F3, jazdec na F6, teda na napada toho pešiaka, F4. To sme stále v nejakej takej akože teórii. Tu v podstate ten biely takýmto spôsobom útočí na to centrum čierneho. On zahral D6, jazdec na F3, no a teraz zobral čierny toho pešiaka, čo je v poriadku. Prišlo D4, vlastne hneď napadol toho pešiaka, že ho ako keby naspäť dobre, a tým pádom ten biely by mal ako keby veľmi krásne také vyvinuté centrum, ešte aj obsadené pešiakmi. No ale čierny teda sa rozhodol, že toho pešiaka bude silou mocou brániť. Zahral jazdec na H5. Teraz vlastne ten strelec toho pešiaka nemôže dobrať. No a je to také akože že nepríjemné. Lenže biely sa nedal ako keby ozvyklať. Zahral jazdec na D5 a napadol toho pešiaka ešte druhýkrát. A trvá na tom, že ho vezme. No a tu prišla ako keby taká zásadná chyba a koncept toho čierneho, že miesto toho, aby vyvíjal figúry, tak vlastne sa snažil držať jedného pešiaka, ktorého má navyše ho má, a to viedlo v podstate ku skáze, pretože zahral G5. No a teraz prišla tá jednoduchá, rýchla a pekná kombinácia. Bielý zahraje jednoducho jazdec na G5, dáma vezme na G5, a teraz príde dáma na H5. Bum! No a po výmene dám, alebo teda po zobrati dámy, to samozrejme bielý nestráca dámu, pretože príde ešte vložené jazdec na H6 šach. Takáto vidlička. No a po vstupe kráľa jednoducho doberieme dámu. Získame aj pešiaka na F4. No a máme pešiaka viacej a partiu pohodlne, tým, že už sú dámy vymenené, sme v koncovke, vyhráme. Jednoduchá kombinácia, ktorá sa môže aj vám stať, pokiaľ váš super bude silou mocou sa snažiť udržať pešiaka práve v tejto viedenskej hre, no a môžete takto ľahko získať bod. Ja verím, že sa vám to podarí, teším sa na vaše lajky, komentáre a odber tohto kanálu, no a samozrejme teším sa na vás pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.